smetekárov zobne čas. Čiže preto ten rozdiel v zostrekoch. No a poďme si čosi povedať o zložení tohto tímu. Na košíku máte možnosť vidieť Bachnera. Krásne meno. Sudičky ti ho prisúdili. Mamka musela byť rada, keď ťa krstila ako Bachner a takisto aj pán Farár. A taktiež aj pri chalanovi, ktorý bude spájať. Revučka! A Revučko máme odštartovanú suchalani na trati, počkáme si na košík, vyzerá to tak, že... rekordu trate. Presne toto som od týchto borcov čakal. 14.68, pekné zdramatizovanie súťaže hneď v jej začiatku.